Zdravím ľudia pri novom videu. Máme ho tu. Ja som ani neveril, že sa mi podarí zahnať. Teším sa na neho. Ideme si otvoriť nový balíček. Použijem tento nož. Ďakujem Jakub za nožik, aby si nepovedal, že ho nepoužijem, tak ho používam. Dnes dorazil tento zaujímavý balíček. Teším sa na neho jak malé dieťa. Neveril som ani, že tak z Hongkongu tak rýchlo dorazil zhruba za 11 dní. Čiže úctihodný výkon. Krabička na povie, čo to asi môže byť. No dobre, ideme si otvoriť. Bol to posledný kus a bol veľmi dobre zľavený aj z poštu a dokonca s clom ma to vyšlo lacnejšie, ako sa tu predáva. Teraz jak sa to otvára, že? Čistá fantázia. Ale je ťažký. No poď, tačkovi. Aha, čo mám? Dobre, krabičku teraz už nepotrebujeme. Je to pop so Cybergunom. Skoro jak originál. Ešte sa zbaví tých hnusných nálepek. Jedná sa o granatomet XM148. Nemám granáty, takže ho neotestujem. Keď sa ku ním dostanem, si to spoločne natočíme. Ešte si ho budem musieť nahodiť na zbraň. Som zvedavý, ako mi to pôjde. To je mieridlo. Keby ma zaujímalo, jak to funguje. Nechcem to hneď zničiť. Aha, tak treba ho potiahnuť. Á, fakt. Je tam. Ľudia, je tam. Bol to vlastne granatomet, ktorý mal nahradiť M79. Bol kombinovaný so strelnou zbraňou, čiže ste mali M16 a na tým bolo namontované toto. Alebo sa to montovalo aj na XMK a podobne karabinky. Takže je to predchodca granatometu M203. Toto je od VFC. Je to v kooperácii s Coltom a se Cybergunom. Sa mi zdá, že Cybergun má licenciu od Coltu zakúpenú, takže aby to bolo správne ogravírované, ako to je napísané. Launcher Grenade 40 mm XM148 serial number 00364. Je to velice pekný doplnok na vietnamskú vojnu, takže si to hodím na svoju M16 a jednotku a uvidíme, ako to bude celé vyzerať. Tuto máme ešte ten horný plechový deklik, ten vám ukážem tiež. Ešte dúfam, že nebudem nadávať, keď to tam budem dávať, že sa mi to bude zle robiť. Idem si prečítať dokumenty, jak sa to vlastne nahadzuje. Nahadzím si to na M16 a ukážem vám, ako to celé vyzerá. A ešte si k tomu niečo povieme. Teraz som unesený, takže si to musím troška vychutnať. Takže po menším preskúpaní som zistil, že moja M16 od JG má inší rozmer, takže na tú hlaveň mi to nejde nasadiť. Čo som dosť sklamaný. Momentálne to nemám na čo hodiť, pretože nemám žiadnu zbraň, ku ktorej by to pasovalo. A keďže na tú M16 to nejde nahodiť, pretože mi tam chýba zhruba 3 mm, aby som to dal na miesto a dotáhnul 2 šroby. Zatiaľ to bude iba tak na poličke a počka si, kým príde jeho čas. Nevadí, mám v pláne asi, že fakt kúpim čisto M16, na keď ten granatomet bude nahodený a nebudem ho dávať dolu. Potom jedine, ak by som si kúpil náhodou XM177, chcel by som ho tam dať, tak vtedy by som to skúsil. Povieme si troška o histórii tohto granatometu. XM148 bol experimentálny 40 mm granátomet vyvinutý spoločnosťou Colt Firearms a pod označením CGL 4, čo je skrátka Cold Grenade Launcher. Colt vyrobil odpaľovacie zariadenie na testovanie v teréne počas éry vojny vo Vietname. Po zistení problémov s experimentálnym dizajnom bol XM148 nahradený koncepčne podobným dizajnom M203 od AAI Corporation, ktorý sa stal primárnym granatometom používaný americkými ozbrojenými silami a inými, až po jeho pokračujúce nahradenia M320. Granatomet Colt XM148 vytvoril projektový inžinier Coltu, dizajn zbraní Carl R. Lewis. V máji 1967 spravodaj Coltu oznámil, že vyhral národnú súťaž na výber a spracovanie materiálov v dizajne. Spravodajca čiastočne uviedol: len za 47 dní napísal špecifikácie, navrhol odpaľovacie zariadenie, nakreslil všetky originálne vytlačky a nechal postaviť funkčný model. Zbraň bola navrhnutá na inštaláciu pod hlavňou pušiek typu M16 a mala nahradiť samostatnú M79. Čím sa vyriešil problém s granátnikov, ktorí sa spoliehali na pištole alebo sekundárne zbrane. V júli roku 1966 vláda USA uzavrela zmluvu so spoločnosťou Colt Firearms na poskytnutie takmer 20 000 XM148 so zbraňou, ktorá dorazila do južného Vietnamu v decembri roku 1966. Zbraň bola vyradená z prevádzky na jeseň roku 1967. Pôvodne vyrobený pre použitie s puškou M16 XM148 bol používaný americkými špeciálnymi silami v spojení s XM177E2 a austrálskym SAS v spojení s upraveným L1A1 a samopalom Sterling. Zbraň bola v roku 1968 prijatá aj bezpečnostnými silami vzdušných síl Spojených štátov amerických. To by sme mali o histórii. Ešte vám ukážem nejaké detaily na tom granatometiku. Keďže ho môžem mať iba takto v ruke, tak vám ukážem aspoň, ako to funguje. Keď ste si ho nasadili na zbraň, tak to očko, čo bolo pod hlavnú, zaniklo
mieridlo, takže tuto na boku malo vlastné očko. To je viac menej u každého tohoto granátometu, aj u 203, keď ste si nasadili 203, tak sa to očko prehodilo. Na 203 sa dávala taká konzolka do mieridla, aby ste ten popruh mohli dať z boku. Samozrejme boli všelijaké adaptéry a podobne, nemuselo to byť tak robené, ale bolo to na to nachystané. Tuto je dlaňová poistka, ktorú keď stlačíte, tak môžete otáhnuť a otvoríte si ten granátomet. Tu sa vložil granát, zavrel sa, to sa zacvaklo. Tuto bol spúšťový mechanizmus, buď toto, alebo toto sa pritlačilo, toto sa potiahlo a tuto je poistka safe, teraz je tam S, takže safe a F, toto ste buď potiahli, alebo tuto. Väčšinu sa tieto tyčky dávali preč, lebo to na tej zbrane zavádzalo a mačkali iba toto, aby to mohlo vystreliť. Ďalej tu máme mieridlo, ktoré tuším, že teraz neviem, či to pôjde. Ono sa dalo tiež, keď sa povolilo, tak sa mohlo nastaviť do vrchu. Toto sa tu nahodilo a samozrejme hore, dolu, posúvanie, zamknuté. A tuto je taký mieridlo, doprava, doľava sa posúvalo a toto sa pootačalo jemne doprava, jemne doľava. Zo spodu to rapkalo. My to necháme na nule. Toto mieridlo v pozadí fungovalo tak, že sa toto otačalo a ono sa posúvalo. Ja si ho dám do stredu asi, lebo je teraz moc na boku mi príde. Týmto sa korigovala výška hore, dolu. Toto celé sa malo fungovať takým spôsobom, že tu sa vyšrubujú také dve skrutky, sa celé dá dole. Toto sa dá na koreň hlavne. Tuto je taký zobačik do tej zúbkovanej matice, čo drží tú hlaveň. Toto sa nasadilo, táto tyčka to je preto, aby to spriečilo o prednú časť hlavne. O to mieridlo, čo tam je, a taký ten trojuholníček, čo tam býva. Tým sa akože zamedzilo jeho posunu. To ste sa dotiahli a granátomet bol nasadený. Na mojom 16 je napríklad to, že tá hlaveň vnútorne, tá čo je vonku má dobrý priemer, ale čo je vnútorný je hrubší, takže toto tam ide zle nasadiť. Táto sranda nedosadá, lebo je 3 mm do zhruba 2 až 4 mm tam robí, aby to dosadlo úplne dozadu. Čiže toto keď sa mi sprečí o predek, tak tie skrutky mi netrafú dieru. Takže mi to nejde proste dať. Dalo by sa, že toto skrátim alebo čo sa, ale ja sa nechcem to granátometom ani chytať. On nech zostane v pôvodným stave, radšej upravím zbraň. A dosť často sa to ešte montovalo na XMK ako špeciálne jednotky. Zistili, že to má nejaké nedostatky, tento granátomet, tak bol rýchlo nahradený granátometom N203. Aj keď už bol granátomet 203 vonku, stále sa ešte v niektorých prípadoch toto dalo nájsť, že to používajú hlavne u letectva. Tuto vnútri je taký pliešok a ten pliešok fungoval na to, že keď ste vystrelili, dali ste to dopredu, tak tu bola záražka na bojnice, aby vám ju vyťahlo z hlavne a ono to vypadlo dolu. Tuto sú také obloženia, ktoré sa používajú na tenšie hlavne. Keď sa toto montovalo dovnútra na zbraň, stačilo sa mi iba tá jedna spodná. Ale keď ste to dávali treba na XM-ko vonku, tak ste tam mohli dať obidve, aby vám to objímnulo tú hlaveň do kolečka. To je asi ten problém, že oni tiež rátali s tým, že niektoré hlavne budú mať inší priemer. Preto niektoré hlavne mali také, treba z M4-kovú hlaveň, keď si pozriete, tak ona má po celej dĺžke taký zúženie. Tak presne to miesto funguje na montáž granátometu. Tak bohužiaľ zatiaľ bude desi na poličke postavený, ale to mi nevadí, hlavne čo je doma, to sa počíta. Takže teraz ideme zohnať nejakú zbraň, na ktorú si budem môcť namontovať. Tu je ešte to špeciálne predpažbie na to, vyrobené pravdepodobne z hliníku. Toto je tá horná krycia lišta. Celkom taký zaujímavý dizajn, podľa mňa celkom zložitý mi príde, ale vidíte, nejako to fungovalo. Bude to mať taký ten svoj divný look, takže mám to tu dané takto zhruba. Hádam sa to nestratí. Keď budem mať nejakú zbraň, na ktorú sa to bude dať nahodiť, tak si to konečne nahodím. Mám veľkú radosť z toho, že ho mám. Som nečakal vôbec, že ho zoženiem, takže tu je iba taký manuálik, jak sa to nahadzuje na zbraň. Je to napísané aj na ktorú zbraň, ako sa nahadzuje to mieridlo, nabíjanie, tým nábojov, bla bla bla. Takže jeden manuál ku tému je príslušenstva, tam je takého, aby sa to dalo nahodiť na zbraň. Nie tam zase toho moc. Kúpim si ešte granát a testujem to potom, keď budem mať nejakú zbraň. Ďakujem za pozornosť, majte sa krásne. Čaute.